Vítam vás. Tešila som sa na vás, na toto naše ďalšie pokračovanie vo live vysielaní. Všetci, ktorí nás sledujete, som veľmi rada, že ste si našli čas. Či nás pozeráte z obývačiek, alebo ste niekde u známych, alebo vonku. Toto vysielanie som pre vás pripravila nie náhodou. Bol prvý sviatok Vianočný 2025. Zazvonil mi pracovný telefón do obeda. Nakoľko bolo zákaznícke centrum zatvorené, naše spoločnosti Convatec a tiež aj pracoviská, zdravotnícke zariadenia, sestry a lekári išli v takom trošku inom režime, zdvihla som telefón a na druhej strane bola žena z Tomička. Našla si moje telefónne číslo, neviem akým spôsobom, a povedala mi, že je čerstvo prepustená z nemocnice a dostala stomické pomôcky, výbavu na prvý mesiac vlastne, ale trochu v tom bola stratená. Keďže mi to nedalo, nakoľko robím už 31 rokov v oblasti starostlivosti o stómie, tak som súhlasila s tým, že sa stretneme a pomôžem jej zorientovať sa v tých stomických pomôckach a v príslušenstve, aby mala aj ona pokojné sviatky. A verím tomu, že aj vďaka tejto podpore z našej strany ako spoločnosti Convatec si tie sviatky mohla užiť naplno. To ma inšpirovalo k tomu, prečo dnešnú tému chcem venovať problematike cesta stomika z nemocnice domov. Moje meno je Beata Zabáková, pracujem pre spoločnosť Convatec na pozícii riaditeľky pre marketing, regulatory, market access, všetko spojené s tým, aby produkty, ktoré sú na Slovensku, spĺňali všetky kritériá. Toto live vysielanie má edukatívny charakter, informačný. Nebudeme nahrádzať zdravotníckú starostlivosť ani riešiť klinické záležitosti. Budeme sa rozprávať o praktickosti pre vás takej dôležitej, na koho a kedy, v akých prípadoch sa obrátiť, keď idete z nemocnice domov. Kľudne píšte vaše otázky do komentárov, budem na ne na záver odpovedať. Pokiaľ má niekto otázku, ktorú nechce, aby bola verejne zdieľaná, tak použite súkromnú správu. Pozriem sa aj do súkromnej správy. Poprosím vás, aby ste nezdieľali zdravotné informácie ani vaše osobné údaje, pretože ideme vo verejnom priestore. Takže, ako som vravela, pokiaľ ste v nemocnici a je vám vyvedená stómia, tak tam to nie je také najťažšie, lebo sú okolo vás odborníci, sú tam sestry a lekári, na ktorých sa môžete obrátiť. Čo však, keď idete domov a vtedy začína tá realita? Vtedy je dôležité vedieť, že na to nie ste sami a že je tu niekoľko subjektov, na ktoré sa môžete obrátiť. Ja sa vám pokúsim teraz v priebehu 30 minút a potom podľa toho, ako budú otázky, zodpovedať taký ten algoritmus, veľmi jednoducho vás naviesť v tom systéme zdravotníckej starostlivosti. Kľudne mi môžete písať, odkiaľ nás sledujete, či ste tu s nami stomici alebo aj zdravotnícki pracovníci. Budem veľmi rada, keď by sa ozvali aj tie sestry, ktoré prešli tým prvým školením spoločnosťou Convatec pred 35 rokmi, či už je to Trenčín, Martin, Nové Zámky, alebo aj Stomici, kedy vlastne spoločnosť Convatec prišla na Slovensko s modernými stomickými pomôckami a začala aj s takou prvou edukáciou sestier a vtedy aj lekárov v oblasti starostlivosti o stómiu. Budem veľmi rada, keď mi napíšete teda do komentáru. Aby som teraz veľmi jednoducho
povedala taký ten algoritmus, keď ste prepustení domov z nemocnice. Pokiaľ idete domov, tak váš ošetrujúci lekár je povinný predpísať vám maximálne na 30 dní vaše stomické pomôcky aj lieky, aby ste vlastne po prepustení nezostali bez pomôcky, ktorá vám bola indikovaná. Potom, keď už ste doma, tak v rámci tých 30 dní je kľúčové nájsť si svojho špecialistu, kde budete chodiť pre predpis vašich stomických pomôcok, kde budete chodiť za sestrou, ktorá vám bude nápomocná počas vašej cesty so stómiou. Takže toto je kľúčové obdobie pre vás, aby ste sa dokázali zorientovať, aby ste zvládli tú prvotnú starostlivosť o stómiu a vlastne nastavili si nejaký režim, čo sa týka toho predpisovania a získavania stomických pomôcok. Pokiaľ v období, keď ste už doma, je niekoľko kľúčových takých algoritmov. Pokiaľ sa vám stane niečo urgentné so stómiou, že potrebujete vyriešiť zdravotné hľadisko, klinickú stránku a je to urgentné, vždy prosím kontaktujte vášho ošetrujúceho lekára alebo prípadne využite urgentnú službu. Hej. Pokiaľ ste doma a máte otázky ohľadom takej tej rutinnej starostlivosti o stómiu, ako si ju ošetriť, ako správne vystrihnúť pomôcku, ako ju nalepiť, ako sa starať o tú stómiu, to všetko spadá do pomoci zo strany ambulancií, ktorá je v zdravotníckom zariadení a tam je sestra. Sú aj ambulancie, ktoré sa volajú ako stomická ambulancia a tam nájdete sestru, ktorá vám pomôže s takými tými rutinnými záležitosťami a pomôže vám s edukáciou. Či už je to starostlivosť o stómiu, alebo je to už potom aj v neskorších obdobiach otázky ohľadom stravovania, otázky ohľadom pohybovej aktivity a tak ďalej. Tak v tomto prípade je sestra veľmi kľúčová a obyčajne na týchto pracoviskách sú sestry, ktoré prešli školením, ale tu treba povedať dôležitú vec. Ja sa k tomu vrátim o chvíľku, pretože je dôležité, aby som vyjadrila svoj názor, nie stanovisko spoločnosti Convatec, ale svoj názor ako odborníčky vo vzdelávaní v starostlivosti o stómiu a povedala niečo k pojmu stomická sestra. Ja ho používať nebudem, vysvetlím prečo. Ale aby som teda sa vrátila k tej problematike, pokiaľ potrebujete tú rutinnú starostlivosť a tú edukáciu, s dôverou sa obráte na sestry, ktoré sú v zdravotníckom zariadení a pracujú na ambulancii. Ona vám poradí ohľadom starostlivosti o stómie. Pokiaľ máte otázky ohľadom predpisovania stomickej pomôcky, tu je potrebné obrátiť sa na lekára. Pretože na Slovensku zo zákona zodpovednosť za predpísanú, v našom prípade stomickú pomôcku, má lekár. Sestra je poradca, odporúči, ale vo finále je to ten lekár, ktorý dá pečiatku a podpíše sa. On indikuje tú stomickú pomôcku. Čo sa týka dostupnosti stomickej pomôcky, tak si ju môžete vyzdvihnúť v zdravotníckych potrebách, alebo v lekárni, alebo využiť služby spoločnosti, ktoré sú na Slovensku v rámci zákazníckych centier. Pokiaľ, a teraz sa dostávam k takému ďalšiemu tomu algoritmu v rámci vašej cesty ako stomika, v rámci tej životnej cesty, dostávame sa k článku, ako sú výrobcovia stomických pomôcok a ich zákaznícke centrá.
Tu je veľmi kľúčové povedať jednu dôležitú vec. Tak ako si vy ako stomici nájdete telefónne čísla, ktoré sú verejne dostupné, tak si aj moje číslo našla stomička, ktorá vlastne bola edukovaná v oblasti starostlivosti o stómiu, boli jej indikované stomické pomôcky, ale potrebovala trochu sa zosúladiť a získať bližšie informácie o tých konkrétnych produktoch, ktoré ona dostala na ten mesiac v taške, keď odchádzala z nemocnice. A tu je veľmi kľúčové, aby sme my ako výrobcovia zdravotníckych spoločností cez naše zákaznícke centra spolupracovali so zdravotníckymi zariadeniami, so sestrami a lekármi, aby sme boli ako taký medzičlánok a vlastne pomoc v tej edukácii. Takže ja by som tu veľmi jasne povedala ako keby takú oblasť, kedy my ako výrobcovia zdravotníckych pomôcok, naše zákaznícke centrum Convatec vám vie pomôcť. Je to hlavne v oblasti produktov. My tie produkty, ktoré vyrábame, ovládame a vieme vám poradiť a pomôcť, čo sa týka toho konkrétneho produktu alebo toho príslušenstva. Či sú to ochranné filmy alebo čistiace prostriedky, tak vám vieme veľmi dobre poradiť. Vieme vám poradiť aj v oblasti, čo sa týka, pokiaľ by ste mali reklamáciu napríklad, alebo by ste dopočuli ste sa, že je na trhu nejaká novinka. My ako zákaznícke centrum, naša bezplatná linka 0800 800 111, sme tu pre vás, aby ste nás kontaktovali a my vám veľmi ochotne pošleme vzorku zadarmo, aby ste mali prístup k inováciám a mali možnosť si vyskúšať tú vzorku. Čiže toto je ďalšia oblasť, ktorú vám vieme sprostredkovať. Vieme vám samozrejme sprostredkovať aj iné služby, ktoré v rámci nášho programu, náš program podporný spoločnosti Convatec sa volá Mi Plus, čiže keď uvidíte niekde logo Mi Plus, alebo ho uvidíte aj na prihláške do programu Mi Plus, znamená to, že nám dávate váš súhlas, aby sme s vami mohli komunikovať, pokiaľ budeme mať novinku a vy prejavíte záujem práve o túto bezplatnú vzorku. Čiže toto je ten algoritmus, ktorý by mal pekne zapadať do toho systému, ktorý je nastavený v rámci vašej cesty stomika, ktorá vás čaká či už do konca života, alebo aspoň na tú dobu určitú. Je dôležité, aby ste vedeli, že v tom nie ste sami. Pokiaľ máte otázku, kľudne sa pýtajte, aby vám teda bolo, aby som to dostatočne zrozumiteľne aj vám hovorila, snažím sa byť ľudská a povedať vám to takým jednoduchým spôsobom. Čiže povedali sme si, keď ste prepustení domov, tak na maximálne 30 dní vám ošetrujúci lekár môže predpísať stomické pomôcky. Potom je dôležité nájsť si toho svojho predpisujúceho lekára, špecialistu do budúcna. Tu by som teraz chcela povedať dve také alternatívy, aké máte. Jednak je to, že budete mať predpis stomických pomôcok. U nás na Slovensku je to možnosť predpisu na mesiac. Áno? Že teda každý mesiac si budete dávať predpisovať stomické pomôcky. Potom je tu samozrejme zo zákona možnosť voľby opakovaného receptu. Áno? Ako to využijete a aké benefity to má, vám dokáže vysvetliť sestra alebo teda lekár. Všetko má svoje pre a proti. Čo je možno, že dobré povedať, a ja by som to tu asi aj z pohľadu našich skúseností, ktoré máme zo zákazníckeho centra, čo naše špecialistky, s čím sa stretávajú, je taký jeden fakt. Pokiaľ ste prepustení domov a máte čerstvo vyvedenú stómiu, tak aj na predchádzajúcom live vysielaní, a my to aj stále hovoríme, aj vám to určite lekár povie, aj sestry vám to povedia,
že stómia sa mení. Ona sa v priebehu 6-8 týždňov ako komu mení. Preto je dôležité, aby ste sa vy v tých prvých dňoch a mesiacoch nezafixovali opakovaným receptom na mesiace, pretože pokiaľ vy budete mať predpísanú stomickú pomôcku s určitým priemerom, rozmerom, určitého typu, tak je tam trochu komplikovanejší proces k tomu, aby ste si zmenili tú pomôcku. Musí vám lekár stornovať ten opakovaný poukaz, vystaviť nový. Čiže také možno odporúčanie, ale berte to ako z našich skúseností zo zákazníckeho centra. Ten opakovaný recept využite, až keď sa vám stómia zastabilizovala. Tá veľkosť je už ako tak daná, a vtedy ten benefit opakovaného receptu má svoje opodstatnenie. Ale minimálne tie prvé 3 mesiace je dôležité, aby ste si aj vy sami, a odporúčam aj v spolupráci so sestrou, merali veľkosť stómie, pretože ona sa vám z tej väčšej môže zmeniť na menšiu a tam už úplne iný kód zdravotníckej pomôcky je potrebný napísať na tento poukaz. Takže odporúčanie je skôr na tie mesačné preskripcie. Toto bolo také kľúčové, čo bolo potrebné, aby tu odznelo. No a teraz som spomenula teda lekára, toho ošetrujúceho, spomenula som predpisujúceho lekára, špecialistu, prípadne všeobecného lekára, ale ono je dobré ísť do tých odborných ambulancií. Povedala som tú úlohu spoločnosti Convatec a zákaznícke centrum v tom algoritme, ale nezabúdajme povedať aj niečo o komunite stomikov, o kluboch stomikov, o celoslovenskom klube stomikov Slovilko, pretože všetci títo sú moja srdcová záležitosť, skutočne. Dovolím si povedať, že sme pred tými 35 rokmi nastavili akýsi štandard, taký zlatý štandard edukácie a vzdelávania sestier. Vtedy mali o to veľký záujem aj lekári. Edukovali sme stomikov, chodili sme do prvých ILKO klubov, zakladali sme Slovilko, tak preto by som bola teraz veľmi rada, keby boli medzi nami aj ľudia, ktorí nám pomáhali budovať tú komunitu. A prečo to spomínam? Kluby stomikov majú svoj význam v tomto algoritme edukácie a sprevádzania stomikov na ceste ich životom so stómiou. Ale zase, treba povedať jednu kľúčovú vec. V súčasnosti na sociálnych sieťach, alebo aj proste v teréne, sa objavujú, rôzni poradcovia, edukátori a skutočne teraz budem vravieť ako osoby Beaty Zabákovej, ktorá má vysokoškolské vzdelanie 2. stupňa PhD v oblasti ošetrovateľstva a vysokoškolské vzdelanie, akademický titul PhD v ošetrovateľstve. A robili sme tie edukácie a dovolím si teraz trošku zapozicionovať kluby stomikov a hlavne pojem stomická sestra na Slovensku. Kluby stomikov sú veľmi neoddeliteľným článkom edukácie tu na Slovensku, pretože je veľmi dôležité, aby si navzájom stomici zdieľali svoje skúsenosti. Ale prosím vás, vždy to berte ako, že je to zdieľanie ich osobných skúseností. To, čo funguje im, nemôže nahrádzať odporúčanie niekomu inému. Pretože, ako som povedala, keď niekto odporúča niečo niekomu, nemusí mu to úplne sadnúť a vo finále tá zodpovednosť je na predpisujúcom lekárovi. Áno, ani nie na sestre, ale na lekárovi.
Čiže kluby stomikov, Slovílko má výbornú edukačnú, informačnú komunitu, zdieľať si ohľadom pohybových aktivít a tak ďalej. Ale oblasť stomických pomôcok, prosím vás, nechajme na sestrách a lekároch. No a teraz sa dostávam do pojmu stomická sestra. Na Slovensku pojem oficiálne stomická sestra neexistuje. Nie je to špecializácia. Áno, čo sa týka stomickej sestry. Na rozdiel od napríklad našich českých kolegov, kde v Českej republike je to certifikovaný kurz, ktorý je akreditovaný Ministerstvom zdravotníctva Českej republiky, volá sa to péče o stomika. Samozrejme záleží, s ktorou fakultnou nemocnicou, s ktorým pracoviskom je to realizované. Ale titul, pojem stomická sestra získava v Čechách až sestra, ktorá prejde niekoľko hodinovým teoretickým vzdelávaním. Je to od 30 hodín teórie, niekde 40 hodín teórie, plus od 28 do 40 hodín, alebo aj viac, praktickej stránky. Celé to trvá niekde 3 mesiace, niekde viac a končí to záverečnou skúškou. Je to akreditovaný kurz. Akreditovaný znamená, že je to zastrešené Ministerstvom zdravotníctva. Netreba si to zamieňať s pojmom kreditované a akreditované. Na Slovensku, a verte mi, že viem, čo hovorím, na Slovensku, tak ako aj my, aj iné spoločnosti, ktoré vyrábajú zdravotnícke pomôcky, robíme Konvatek Akadémii prvého, druhého alebo tretieho typu. Robíme to my ako výrobcovia zdravotníckych pomôcok, pretože trochu vstupujeme do toho kontinuálneho vzdelávania zdravotníckych pracovníkov. Máme to v spolupráci so Slovenskou komorou sestier a porodných asistentiek, kde nám oni vlastne na základe toho, že my vzdelávame sestry, ktoré sa prihlásia, pridelia pre vás kredity. Tie kredity sú presne stanovené. Stále sa tu bavíme ale o kreditovaných školeniach alebo kurzoch. Tieto školenia trvajú niekoľko hodín. Od 2 do 3 hodín tie prvé stupne. Keď sú to dvojdňové, tak je tam viac hodín, ale nenahrádza to ten akreditovaný kurz ako v Čechách, kde to musí byť niekoľko hodín. A vtedy tá sestra, ktorá si ten titul stomická sestra používa, tak dokáže zvládať aj komplikácie. Takže, aby som to tu na Slovensku teda dala do nejakej legislatívy. Používanie pojmu teda stomická sestra neexistuje takýto oficiálny. Neexistuje ani špecializácia, ktorá oprávňuje používanie takéhoto titulu. Jedná sa skôr o, by som povedala, sestra venujúca sa starostlivosti o ľudí so stómiou, alebo sestra pracujúca v stomickej ambulancii. Áno? Čiže takto je to ešte ako keby použiteľné. Pretože pokiaľ niekto používa pojem stomická sestra, tak stomik očakáva, že tá sestra prešla školením a dokáže erudovane, kompetentne zvládať aj komplikácie. A sestry, ktoré pred 30 rokmi, 35 a odtedy sa neustále kontinuálne vzdelávajú, mohla by som ich tu menovať, nepoužívajú vo veľa prípadoch tento titul a mali by to oprávnenie ho používať. Takže ja sa skláňam pred všetkými sestrami, ktoré to robia edukovane, empaticky, erudovane
a samozrejme s ohľadom na etiku. Pretože niekedy, keď sa použije tento pojem, môže to byť pre toho stomika zavádzajúce v niektorých prípadoch. On sa spoľahne na tú sestru a verí, odovzdá sa do rúk. Ale možno, že by bolo dobré spýtať sa tej sestry, či má skúsenosti so stomiou, ako dlho pracuje so stomikmi, či dokáže zvládnuť aj komplikácie a tak ďalej. Ale momentálne, pokiaľ sa bavíme o komplikáciách, vždy by to malo skončiť u lekára, ktorý je ten kompetentný, ktorý má odporúčiť a indikovať tú liečbu. Čiže dovolte mi, aby som teda mohla takto na záver ako keby uzatvoriť ten algoritmus tým, že som vám mohla povedať aj svoj názor, ktorý vlastne momentálne som potrebovala zdieľať. A ja pevne verím, že stomici, ktorí ste noví, alebo aj tí, čo ste dlhšie, že ten algoritmus sme si trošku pomenovali. Ja by som ho teraz iba zhrnula. Takže, keď ste prepustení domov, pokiaľ príde nejaký akútny stav, niečo urgentné s vašou stómiou, nečakajte, kontaktujte ošetrujúceho lekára alebo urgent. Hej? Pokiaľ je to klinický stav vyžadujúci si akútnu starostlivosť. Pokiaľ máte otázky, že ste doma a máte otázky ohľadom tej rutinnej starostlivosti, ohľadom edukácie, pokiaľ ste si všetko nezapamätali, ako tú stómiu ošetrovať a ako manažovať vlastne tú starostlivosť, obráťte sa na sestru. V príslušnej ambulancii, pri zdravotníckom zariadení je niekoľko sestier po Slovensku, ktoré budú veľmi ochotné vám odpovedať na vaše otázky a určite si nájdu na vás čas. Samozrejme je kľúčové, aby ste išli za sestrou, ktorá tie skúsenosti má a dokáže vám erudovane odpovedať. Pokiaľ máte otázku ohľadom predpisu stomických pomôcok, obráťte sa na lekára, on vám predpisuje. Samozrejme, sestry už dokážu za ten čas, čo sa tomu venujú, tiež vám odpovedať. Ale predpis zabezpečuje lekár. Pokiaľ máte otázky ohľadom dostupnosti, to už je potom na vás, či si zvolíte výdajňu zdravotníckych pomôcok alebo lekáreň, alebo sa obrátite na zákaznícke centrum spoločnosti vyrábajúcich stomické pomôcky. Samozrejme je to v spolupráci, je to v kompetencii lekára vždy. No a potom, pokiaľ máte otázku ohľadom produktov, ohľadom toho, že ste počuli o nejakej novinke, že chcete vzorku na vyskúšanie, potrebujete trošku viac povedať o ochrannom filme, neváhajte kontaktovať zákaznícke centrum spoločnosti Convatec 0800 800 111. Naše špecialistky, máme 4, vám zodpovedia v súlade s návodom na použitie, dajú vám edukačné videá, vám pošlu, proste poradia vám ohľadom produktov, ako najlepšie vedia, prípadne vás nasmerujú na zdravotníckeho odborníka. Áno, takže my nenahrádzame zdravotnú starostlivosť. Čiže toto je taký akože stručný algoritmus, aby ste v tom systéme neboli stratení. A my v rámci nášho programu, ja som vám ho povedala, náš podporný program pre vás stomikov sa volá My Plus a pokiaľ chcete byť súčasťou tohto podporného programu a využívať množstvo služieb, ktoré pre vás máme, neváhajte sa do neho prihlásiť. Budete ako prvý informovaní o novinkách, keď spoločnosť Convatec príde s niečím na trh. Budete mať možnosť prístupu k vzorkám, k edukačným materiálom a samozrejme otázky a odpovede, na ktoré my v rámci našej kompetencie vám budeme vedieť odpovedať. Takže toto bolo v skratke povedaný ten algoritmus, čo som vám chcela povedať. Ja teraz pozerám, ale zrejme nemám otázku v komentári.
Kľudne, teraz, keď niekto by sa chcel niečo spýtať, kľudne, je tu na to teraz tá príležitosť, tá možnosť. My ako Konvatek máme tento rok spolu so Slovilko, s organizáciou Slovilko, 35 rokov založenia, takže veľmi nás to teší, že stále vám prinášame nové a nové stomické pomôcky, ktoré vám uľahčia život so stomiou a pevne verím, že aspoň tým sa vám snažíme uľahčiť váš život na ceste so stomiou. Sme veľmi radi, že všetci, čo nás sledujú, sme pre vás inšpiráciou a ja by som možno vás teraz vyzvala, keby ste nám dali aj vy také nápady, návrhy, o čom by také live vysielanie bolo pre vás prínosné, zaujímavé. Skutočne tým, že pracujem v oblasti starostlivosti o stomie už niekoľko rokov a som na pozícii či už sprístupňovania stomických pomôcok na slovenský trh, alebo z pohľadu produktového, z pohľadu edukačného a marketingového a tak ďalej, tak možno by som vám vedela odpovedať na otázku, ktorú sa zdráhate odpovedať a tak ďalej. Píšte do komentáru, alebo kľudne využite správu a my vám odpovieme cez správu. Takže ja sa spýtam ešte mojej asistentky, či máme nejakú otázku. Nemáme. Tak ja som možno aj spokojná, že som zrejme vyčerpala otázky, ktoré by ste možno že mali. Pokiaľ máte záujem, kontaktujte nás. My vás veľmi radi počujeme, dievčatá sú veľmi radi, keď sa na nich obrátite, či už len s nejakou jednoduchou otázkou, alebo možno aj náročnejšou. Budeme sa snažiť robiť takéto live vysielania pravidelne, vždy začiatkom nasledujúceho mesiaca, takže kľudne môžete nás sledovať, zdieľať, budeme veľmi radi. Možno sa s vami niektorými uvidíme aj osobne a keď nie, tak aspoň takto cez live. Takže vám veľmi pekne ďakujem. Na budúce sa vidíme s ďalšou témou. Pokiaľ vás niečo zaujíma, napíšte do komentáru a my na to pripravíme ďalšie live vysielanie. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Prajem ešte krásny večer, alebo tí, ktorí nasledujete z archívu, tak krásny deň. Veľmi rada som tu bola s vami a máme vás radi a radi vám budeme pomáhať aj naďalej.